Čaute, babi. Dnes sa pozrieme na dva úplne nové projekty, altcoiny, plus zo pár starších. Takže, sme na CoinGecko, tu je nejaké portfólium altcoinov, ktoré bolo pre mňa zaujímavé. Vidíme, že veľmi dobre sa začalo dariť API 3, 466% zisk, kde na Uniswope už má 1666% zisk, sú to úžasné zisky, naozaj percentuálne, zaujímavé. Ale chcem vám predstaviť dva úplne nové projekty, ktoré ma zaujali dnes, respektíve včera. Prvým z nich je Linkpool. Linkpool je projekt, ktorý je postavený vlastne na Chainlinku. Keď sa pozrieme, Chainlink je vlastne kryptomena, ktorú dlhodobo mám a vlastním a myslím si, že má dlhodobo veľký potenciál, pretože prepája svet blockchainu s reálnym svetom. Linkpool je vlastne nový projekt, ktorý umožňuje jednak staking Chainlinku na trusted nódoch, čiže nódy sú nejaké kvázi servere, ktoré obhospodarujú celú tú sieť Chainlinku. Plus samozrejme nejaké veci naviac, staking, Chainlink market, tam bude nejaký market, plus node as a service, čiže budete si môcť napríklad vy prevádzkovať node, respektíve oni budú prevádzkovať za vás node, vy zainvestujete a oni budú za vás prevádzkovať node, Chainlinkový, a plus nejaké konzultácie. Čiže toto je prvý projekt, ktorý je veľmi zaujímavý, vidíme, že už ten coin letí, pozrite ten objem, ako narastá, to je len 24 hodinovka. Pozrime si 7 dňovku. Vidíte, že on je mladučký, čiže on len včera naštartoval, čiže stále je tam možnosť rastu veľká. Myslím si, že u tohto projektu určite. Čiže to je Linkpool, LPL. Dá sa obchodovať zatiaľ len na Bancor Networku. Bancor Network je niečo podobné, alebo taký predchodca Uniswapu, akurát, že funguje viac user interface je viac podobný nejakej bežnému exchange-u, teda zmenárny. Poďme ďalej. A ďalší je Cook, tento, alebo Cook protokol. Je to z oblasti DeFi, vidíme, že funguje na Binance Smart Chain, ale dá sa kúpiť aj na Uniswope. Vidíme tiež, že pekne rastie a tiež nemá veľkú históriu, respektíve má históriu jeden deň. A je to veľmi zaujímavý protokol, pretože umožňuje, a teraz to tu neuvidíme, ale umožňuje de facto možnosť vytvárania niečoho, ako sú indexy. To znamená, že budú tam manažeri fondov, budú tam ako keby fondy, ktoré budú zložené, predpokladám, z niekoľkých digitálnych asetov, povedzme Bitcoin, Ethereum, podľa toho, ako to bude organizovať ten konkrétny manažer. A vy budete investovať do nejakej oblasti, hej, čo viem, do DeFi, alebo do celkovo do kryptomien, alebo do, ja neviem, NFT oblasti a oni budú manažovať pre vás tie pomery, investície a tak ďalej, čo je celkom zaujímavý koncept, podobný, ako majú iné ETF fondy alebo bežné finančné fondy, ktoré poznáte z bežného finančného sveta. Čiže toto je ďalší, podľa mňa veľmi zaujímavý projekt. Tiež sa chystám do neho čosi šupnúť, tak, ale do obi dvoch dám, možno do tohto Linkpoolu dám trošku viac ako do tohto Kuku. Uvidíme ešte, ak sa rozhodnem, ale bude to zaujímavé. Ďalší coin, ten už je starší, aj keď teda starší u tohto coinu je ťažko povedať. Volá sa Eternity Chain. ERN má skratku. Vidíme, že teraz má trošku pokles, čo je dobre, lebo on vyletel nedávno strašne vysoko, ale tam som nezachytil vlastne ten začiatok, bohužiaľ. Vidíme, že naštartoval len začiatkom marca, čiže ani, nemá ešte ani mesiac tento projekt, ale tento pokles chcem nechať, nech to ide čím hlbšie, tým lepšie, najlepšie 40 a pod $40 za coin. Tak tokenomika je celkom dobrá, 30 miliónov len coinov je akoby max supply a 348 miliónov, už to teda za tak má krátky čas to veľmi vyletelo. O čo ide? Je to vlastne projekt v oblasti NFT, ale má veľmi dobrých partnerov,
vidíte, oni robia takéto balíčky. Tu na to, čo ma tak zaujalo, že vlastne na stránke nemôžete si kliknúť na tieto collections, hoci už sa predávajú. Oni sa už predávajú napríklad v Národnej futbalovej lige v Amerike. Sa robia takéto balíčky, to sú virtuálne balíčky NFTčok a viete tam vlastne nejakým spôsobom si zakúpiť ten balíček s kartičkami, ako keby ste mali tie kartičky normálne fyzické, ale máte ich NFT. Čiže toto je ďalší veľmi zaujímavý projekt z oblasti NFT. Hovorím, počkám ešte chvíľku, kým to klesne aspoň na $40. Dúfam, že to tam klesne a skúsim to kúpiť tam. No a potom ďalej, jeden ďalší projekt, a toto je veľmi zaujímavý projekt, a to je posledný projekt možno, je Energy Web Token, ktorý už sledujem dlhodobo. A treba povedať, že toto už je väčší coin, už 548 miliónov má market cap, ale max supply má 100 miliónov. A vidíme, že keď sa pozrieme na graf, tak pozrieme sa len v tomto dni, ako stúpa. Myslím si, že toto bude veľmi zaujímavý coin. Toto je za 30 dní, dajme si max. A vidíme, že on tak plynule stúpa a plynule stúpa v podstate aj objem obchodovania. O čom je tento Energy Web Token? Je dosť zaujímavý tým, že vlastne rieši úplne inú vec ako všetky ostatné coiny, ktoré tu poznáme. Je spätý s energetickými spoločnosťami. Má super, super partnerov, pozrite si, Innogy, Ion, Shell, ďalšie energetické firmy. Naozaj obrovské firmy sú v tomto zakomponované a pripravuje vlastne pôdu na to, aby bol kvázi výmennou jednotkou v rámci energetických firiem, lebo sa predpokladá, že vlastne bude kopec decentralizovaných výrobní energie, aj tých centralizovaných, aj decentralizovaných, bude kopec zdrojov nestabilných typu obnoviteľných zdrojov a tie vlastne budú potrebovať predať energiu a potom možno nakúpiť. Jednoducho bude využívaný na výmenu, obchodnú výmenu energie celosvetovo. Taký je ich zámer, hej, ale keď sa pozrieme na tých partnerov, a toto nie sú jediní partneri, naozaj, keby ste to študovali trošku hlbšie, tak zistíte, že majú kopec veľmi veľkých partnerov, tak myslím si, že má veľkú šancu naozaj tento coin byť úspešný. Keď sa pozrieme naozaj 500 miliónov, to je takmer nič, hej. Ďalším coinom, ktorý vám chcem predstaviť, je Travala. Tento coin je už starší a má funkčnú aplikáciu. O čom vlastne je? Je to vlastne niečo podobné ako Booking. Ak poznáte Booking.com, funguje to veľmi podobne, akurát, že môžete platiť aj krypto. Toto podľa mňa bude veľmi zaujímavé, hlavne počas doby, keď vlastne ľudia už zarobia z krypta a budú to chcieť nejakým spôsobom minúť, nejako zmysluplne. Keď budete míňať v rámci služieb, samozrejme, tie poplatky nebudú také, ako keď by ste si chceli to zmeniť napríklad do fiatu. Čiže myslím si, že služby, ktoré budú priamo akceptovať krypto, veľmi, veľmi porastú v tomto a nasledujúcom období. Čiže keď si zoberiete Travelu, ona už dosť vyrástla, ale má len 296 miliónov market cap, čo je podľa mňa na tento use case strašne málo. Keď si zoberieme circulating supply je 61 miliónov a zoberme si, pozrite, ak to rastie tiež dneska a zoberme si ten vývoj ceny, on pekne to vyrástlo, hej, ale stále sa mi zdá, že ešte stále skoro do tohto investovať. Práve kvôli tomu, čo som povedal, že jednoducho tieto služby budú mať stále viac a viac možností, ako respektíve tieto služby budú poskytovať ďaleko viac možností pre investorov do krypta, ako utratiť zmysluplne toto krypto. Hej. A takéto služby ich je viac, samozrejme je Travala v oblasti cestovania ako taký líder. Je tam potom ešte ďalší projekt Locktrip, ten tiež by ste si mohli pozrieť, ale ten je obťažnejšie kúpiť ten coin. No a potom sú ako shopping.io služby, to je tiež veľmi zaujímavý coin, tiež teraz veľmi vyrástol, ale podľa mňa porastie ďaleko viac. Čiže toto je ďalšia oblasť, ktorú podľa mňa je treba sledovať.
Myslím si, že práve investori v krypte budú chcieť využívať takéto služby čím ďalej viac. To sú moje tipy na dnes. Ak sa vám to páčilo, dajte like a subscribe. Budem v tom pokračovať ďalej. Čaute.